Dobrý. Pán profesor, a kto by sem teda podľa vášho uváženia mal nastúpiť? Mladá Blanárová. Dcera docenta Blanára. No presne tak, medicínske dieťa. Učil som ju 2 roky. Je dobrá. Až tak dobrá, že vám bude pekne zovať z ručičky, ako každá snaživá agilná študentka však. A viete vy, kto je docent Blanár? A viete, aké gény má to jeho decko? A čo si myslíte, že chcem sem dotiahnuť nejakú ťuťku, za ktorú budeme hasiť prúsery? No pokoj, pán profesor, nepoznáme sa len jeden piatok. Nenadarmo máte prezývku Hrdlores. Momentálne sa cítite ohrozený. A spravili by ste čokoľvek, len aby ste si udržali svoju kráľovskú korunu. Lenže ja tu potrebujem hotových ľudí. Ne nejakú protekčnú pipenku, čo vie akurát tak držať skalpel a vyzerať. To decko predbehlo svoju dobu. Posledné 3 roky štúdia strávila s otcom vo Fínsku. Má atestáciu, všetky potrebné skúšky, možné i nemožné na Slovensku. Ale veď, keď nechcete, nechajte tak. Ale veď, ja nehovorím, že nechcem. Ja sa len preventívne stránim protekčných frackov. Už tu jedného takého má. Mladého Srnčík. No tak to je celkom iná káva ako Srnčík. Greta Blanárová je záruka. Greta Blanárová. Posratá Greta Blanárová. Prečo posratá? Veď ona sa nevedela vychoktať na žiadnej skúške. Ona je neschopná, nemosobná. Stačilo, Branislav. Učili ste ju vy alebo ja? Chodila so mnou na fakultu, bola o ročník nižšie ako ja. O ročník nižšie? Ako potom môže mať atestáciu? No pretože je premiantka, nesedí na Vavrinoch. Vo Fínsku pracovala pod dohľadom svojho otca, ktorý ju naučil všetko, čo vie. Jasné, tatko Blanár, doktor Blanár vybavil. Kto je asi tak napísal diplomov? Sám ste synom významného lekára. Vy prvý by ste mali vedieť, že nie je na tom nič zlé, keď decko ide v šľapajách svojho rodiča a celý život sa snaží byť lepšie ako on. Ale to nie je prípad Gréty, ona je tupelo. Normálne tupelo. Povedal kto? Doktor Branislav Einstein Srnčík. No, tak Srnčík, ja. No tá, za to, že vám na výške nedala, ešte nemusí znamenať, že je absolútne tupá. Nedala? Nebláznite. Veď ja by som o ňu ani bicykel neoprel. Brr, v živote nikdy. Na rozdiel od vás, Greta Blanárová, má úctu k autoritám. Jaj, takže o toto vám ide, aby vám potom pekne zovala z ručičiek, čo? Ja neviem, odkedy tu majú neatestovaní lekári možnosť vyjadrovať sa k novým zamestnancom, respektíve k rozhodnutiam generálneho riaditeľa. Čo to vypovedá o vašej autorite? Dobre. Možno máte výnimočne pravdu, profesor. Zavolajte ju sem hneď dnes, nech sa na ňu aspoň pozrite. Srnčík, vy už sklapnite, áno? Greta Blanárová. Zmiznite. Rapová. Leskem!